eur, či koľko, ten webem mal 10 MB. Tu len 800 eur, neobmedzený web. Fotíš alebo vymazávaš? Natáčam. Tak sa nakývajte všetci do kamery. Uvidíme ťa. Ale choď preč, ty! Ajve, pozri čo pre teba mám. Waffle smola, ale toto bude na webe. Na ktorom webe? Na ktorom webe? No minimálne na YouTube. My budeme na YouTube. Aký máš Budeme na YouTube. Aký máš nick? Tam ako aj Vendil? Áno, ale niečo k tomu. No, to sa nájde potom. Choď s tým preč! Koľko Slávko na Vendil nájdeš? Eli, zakývaj. Zakývajme maminke do kamery. Víte sa pekne, rozlúčiť. Johansson! Ja som Treky. Jo, to vidíme. Treky sme máme rádi. Víte. Majte Johanssona. Uvidíme sa minimálne na FF-ku. Inak to fantázie, že vyzerá dosť dobre. A sú tam aj britské seriály. Monty Python, Červený trpaslík. Áno, aj Stargate, aj Tolkien tam je. Aj filmy, aj už starí filmy. My ťa máme radi. Ešte mám 30,5 minúty času. A máš tam aj zvuky? Áno. Potom aspoň dajú link série Monty Python Fly. Na YouTube je toho dosť. Aha, Práli s Y na konci. Aj by si ti niečo ukázal, ale chceš to zavesť na tak nie. Však nie si to už ukázal do fotky. Máš ty fotku? Dá tam, že konfirm, že máš 18 rokov. Áno. A môžeš to tam dať? Dáš tam konfirm? Nie, on nedá, ja mu neverím. Že by som dal? Nie, ty to tam nedáš, ty si... Ja viem, čo si ty. Radšej mu tam zakýva, ako ukázať niečo. Tak som mu zakýval. Nemáš také konfirmátov minimálne? Ty a Evendil? Taký mladý? O čom točíš, Waffle? Ajme, ono sa to podarilo. Ajme, ono sa to podarilo. Ajme! Ahoj, máme len 3 prsty z Ninja rytnačky. Áno. Takže modrý bol Leonardo, červený bol Rafael, oranžový Michelangelo a fialový Leonardo. Donatello. Ako sa volá tá vec, čo má kopy po celom tela, je to biele? Shredder, ten bol ten zlým pomávkou, potom bol Biela vec, ktorá má chlopy po celom tele? To bude Alf, ktorý spadol do vápna. Meister Splinter Rules. Tam nebola to nejaká Lasica Ješ, nie Lasica Ješ, nie veľmi podobná. Ja ten potkan, ten chce? No, Meister Splinter. Áno, potkan. Ale viem, že Aha, ďalší. Craig mal Kukuk. bojovníkov z dimenzie X a Shredder mal bojovníkov z dimenzie nie, klanu Stopa. Točíš alebo čo? Ideme na YouTube. Ahoj. Dali šampiónovú pizzu, alebo pizzu so smotanou. Áno. Vidia som bola... On sa mi otáča chrbtom. Bola beňácka, mohla poslať správu taliansku, Nie, ty. sa bála, že oddeleniem, tak som si ju nedala. Petra, či nerobí, prosím, nesmom. Boli sme hlúpi a teraz sme úplne hlúpi. Teraz už nie je to mladý. Čím ďalej, tým je to horšie. Ale s nami je to lepšie. Tu máš na to, že reklamu na Slavkov. Zoom? Máte ešte ten... Zoom nemôžem dávať počas natáčania. Morfujeme! U nás to trošku inak hovorili. Jak bol ten seriál? Aká sila oni mali nejakú... Power Rangers. Áno, ale oni mali nejak to dali... Power Rangers,